2.2. na rade sú krátke správy po slovensky. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 35-ročného SD kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu ťažkej krádeže. Je podozrivý, že od 20. januára sa trikrát vlámal do záložne v Starej Pazove, odkiaľ ukradol peniaze, mobilné telefóny, laptop a pečiatku firmy. Spôsobil tým materiálnu škodu vo výške okolo 151,500 dinárov. Polícia ukradnuté veci našla a vrátila majiteľovi. Na základe nariadenia súdu v Starej Pazove podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a čaká ho ďalší svoj osud. Prezident Alexander Vučić sa dnes v priamom prenose prihovoril verejnosti. Hovoril o viacerých dôležitých témach, napríklad o tom, že boli napadnuté všetky srbské enklávy na Kosove a Metochii. Podľa jeho slov, Albin Kurti rozhodol o zrušení dinára, aby etnicky vyčistil Kosovo od Srbov. Vučić však odkázal Srbom na Kosove, aby sa nebáli, Srbsko sa bude snažiť hľadať riešenia, aby Srby mohli dostať svoje príjmy. Ďalej sa venoval téme súrneho zvolania zasadnutia Rady bezpečnosti OSN kvôli situácii na Kosove, ďalej téme príprav na Expo. Od 1. mája by sa malo začať s výstavbou Národného štadiónu či náročného stretnutia s predstaviteľmi Kvinty. Prezident Alexander Vučić dnes prijal akreditačné listiny od novo vymenovaných veľvyslancov, medzi ostatnými aj od nového veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku Michala Pavúka. Prezident zverejnil, že využil príležitosť, aby novým ambasádorom krátko poukázal na veľký potenciál investícií v Srbsku a vyjadril presvedčenie, že dobré politické vzťahy medzi našimi krajinami budú sprevádzané ešte lepšími ekonomickými väzbami a ešte lepšou spoluprácou vo všetkých oblastiach spoločného záujmu. Všetkých nových veľvyslancov srdečne privítal na novom poste a zaželal im úspech v práci počas ich mandátu. Dnes sa začalo s vyplácaním januárových dôchodkov pre poberateľov z kategórie samostatne zárobkovočinných osôb. Dôchodky sú zvýšené o 14,8%. Informoval o tom Republikový fond dôchodkového a invalidného poistenia. Vyplácanie penzií pre dôchodcov z kategórie vojenskej a poľnohospodárskej začne 6. februára a ostatní poberatelia môžu svoje dôchodky očakávať 10. februára. Po tomto zvýšení priemerný januárový dôchodok je vo výške 45 775 dinárov. Dnes od 15. hodiny platia nové ceny pohonných hmôt. Liter nafty teraz stojí 200 dinárov a liter benzínu 180 dinárov. V porovnaní s cenami v minulých dňoch nafta aj benzín opäť zdraželi o 2 dináre za liter. Tieto nové ceny platia do piatka 9. februára do 15. hodiny. Pokračuje sa v prácach na obnove ciest. Aktuálne sa pracuje v časti zo Starej Pazovy do Novej Pazovy, konkrétnejšie od križovatky smerom do Vojky v Starej Pazove po kruhový objazd v Novej Pazove. Alternatívnym smerom je cesta cez Vojku. Zmenený režim v tomto úseku platí od 5. februára do 8. marca. Práce, ktoré vykonáva podnik Cesty Srbska, budú riadne označené dopravnými znakmi aj signalizáciou. Takmer každý rok sa v Srbsku rozprúdi debata na tému zavedenia povinnej vojenčiny, teda vojenskej služby. Začiatkom januára 2024 generálny štáb srbskej armády navrhol prezidentovi Aleksandrovi Vučićovi, aby sa po 13 rokoch služba vo vojsku obnovila. Podľa návrhu by trvala 90 až 110 dní, pričom branci by absolvovali základy pešiackého výcviku. Kolegyňa Nela Baroševčičová vyšla s mikrofónom do ulic a pýtala sa staropazovčanov na ich názor. Prekvapivo, väčšina respondentov v zrelom veku, muži aj ženy, sa vyjadrili, že sú za zavedenie povinnej vojenčiny. Ako dôvody uviedli, že mladí sa potrebujú naučiť disciplíne, mali by sa odtrhnúť od mobilov a počítačov a naučiť sa poriadku, zodpovednosti, úcte, odznel aj názor, že štát majú brániť mladí a nie starí. Povinná vojenčina bola v Srbsku zrušená 1. januára 2011. Odvtedy nastupujú do vojska len tí, ktorí to chcú. Ak by sa stalo, že Srbsko by opäť zaviedlo povinný vojenský výcvik, patrili by sme k jednej z mála krajín v Európe, ktorá túto povinnosť zrušila a potom opäť uviedla.
Podľa tradície, ktorá sa dodržiava už od založenia mládežníckeho kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva v Novej Pazove, výročné koncerty organizujú koncom januára, okolo dátumu, keď sa oslavuje Sviatok Svätého Savu, alebo začiatkom februára, a tak tomu bude aj tohto roku. Pred publikom sa predstavia zajtra 3. februára v divadelnej sále v Novej Pazove. V programe vystúpia všetci členovia, od tých najmenších po najstarších, vrátane tanečníkov, spevákov a hudobníkov. Koncert začína zajtra o 19. hodine a vstupenka stojí 500 dinárov. Počuli ste už niekedy slovo mandala? Je to obrazec tvorený kruhmi aj štvorcami, symbolizujúci vesmír. Ide o akýsi magický kruh, symbol jednoty a harmónie. Na sociálnych sieťach si staropazovčania mohli všimnúť prácu Martiny Mitnaverovej zo Starej Pazovy, ktorá sa venuje maľovaniu takýchto obrazov, pričom využíva symetriu farebných bodiek, čiarok a niekedy používa aj zrkadielka. Tejto záľube sa venuje už 3 roky. Používa akrylové farby, kruhové alebo štvorcové drevené podlohy a výsledok pôsobí veľmi pekne, harmonicky. Skúsenosti má aj s maľbou na plátno, tekvice, magnety či vajíčka. Dodnes vytvorila okolo 30 mandál, ktoré okrem sociálnych sietí predstavujú aj na niektorých bazároch a výstavných akciách. Aj keď u nás nejde o bežnú známu techniku, vo svete existuje už 3000 rokov. Pozvánka do kina v Starej Pazove. V pondelok sa premieta nový srbský film Nedeľa v termínoch o 18. hodine a o 20.30. V utorok 6. februára sú na programe dva filmy. O 18. hodine titul pre deti, 90-minútový animovaný rodinný film Príbeh o čarovnom meči a o 20. hodine Včelári. Je to 105-minútový americký akčný thriller. Vstupné do kina je 400 dinárov. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy sa zajtra v rámci 15. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska stretnú so súperkami z Červenej hviezdy z Belehradu. Zápas je na programe zajtra o 18. hodine v hale jednoty. O Mladinac zajtra o 15. privíta klub Radničky Blaster z Belehradu. Jednota je lídrom v tabuľke so 41 bodmi. Červenej hviezde patrí zatiaľ tretie miesto s 32 bodmi. O Mladinac je na 9. priečke 11 bodov a Radničky Blaster je v tabuľke posledný bez bodov. Čo sa týka mužov, volejbalistov jednoty, zápas 15. kola odohrajú zajtra so Spartakom. Zápas sa hrá v Subotici o 19. hodine. Jednota je v tabuľke 11. a Spartak 6. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v rámci 19. kola 2. mužskej ligy Srbska si zmerajú sily ako hostia v Zemune s družstvom Borac. Zápas sa hrá zajtra o 15. Dunaj je aktuálne na 9. mieste a ich zajtrajší rival na vysokom 3. mieste. Zajtra v Kráľove začne kvalifikačný tenisový súboj medzi Srbskom a Slovenskom o postup do skupinovej časti finálového turnaja Davisovho pohára. Kapitánom Slovákov je Tibor Toth, ktorý nominoval peticu slovenských tenistov. Domáci tým pod vedením Viktora Trojického nastúpi v zložení Láslo Dere, Dušan Lajovič, Miomir Kecmanovič a Nikola Čačič. Úvodné dvojhry boli na programe dnes v športovej hale Ibar a zajtra o 13. sú na pláne štvorhry a záverečné singly. Víkend polooblačný s teplotami od 3, 4 stupňov po maximálnych 11 až 14. V sobotu viac oblakov, menej slnka a mierny vietor zo západu. V nedeľu slabší vietor, zafúka z premenlivých smerov. Na záver ešte pohľad do meninového kalendára. Pri dnešnom dátume je zmienka Hromnice a meniny má Mária, zajtra Blažej, v nedeľu Veronika Veronka. Pripomíname, že dnes je v Starej Pazove deň divadla a o 20. hodine vás pozývame na predstavenie Testosterón v podaní hercov z divadla SVD Báčsky Petrovec. Vstup je voľný. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme príjemný víkend. Majte sa pekne.